Som veľmi vďačný Slovenskej pošte, že nás oslovili s touto tradíciou, pretože som k tomu nepristupoval ako moju osobnú potrebu mať svoju podobizeň na poštovej známke. Ale nechcel som pretrhnúť tú tradíciu, ktorá sa s razením známky s podobizňou prezidenta, s ktorou sa spája história Slovenskej republiky, aj samotnej Slovenskej pošty. A chcel som, aby aj sme ďalej zachovali to majstrovstvo tých, ktorí dokážu ešte pripraviť samotný návrh graficky, tak, aby známka mohla ísť do tlače. Tie stretnutia priamo na Slovenskej pošte boli pre mňa veľmi inšpiratívne, pretože som mal k tomu, aby som bol vôbec ako tvár, ako chlapec z Banskej Bystrice na poštovej známke, pre mňa až nepredstaviteľné. Mal som predtým veľký rešpekt. Už len to, že by som tam mal byť v nejakom štandardnom rozmere. Ale pán generálny riaditeľ so svojimi kolegami a dokonca s tvorcom samotného návrhu mi povedali, že by sme mali ísť do niečoho nového, že niečím zaujať a byť moderný a ukázať niečo nové, aby aj tá pošta mohla ukázať, že dokáže robiť nádherné veci už primerané 21. storočiu. A najkrajšie na tom celom bolo, keď predo mňou sedeli dvaja páni, vysoko vážení odborníci, umelci. Jeden, ktorý je svetovým odborníkom na to rytie a na tú rytinu. A druhý, pri ňom sú to páni, tak sa môžem zvieniť o ich veku. Obidvaja možno cez 70 rokov. A keď som tak rozmýšľal, že či mám ísť tou cestou štandardnou klasickej známky s tou rytinou, alebo ísť predsa len do okrúhlej samolepky s úplne iným dizajnom, tak na mňa prehovoril ten 74-ročný autor tohto návrhu, ktorý mi povedal, pre Boha veď sa už prispôsobte dobe a buďte moderní. A keďže mi to povedal človek v tomto veku, tak som si ešte viac uvedomil, že ideme do toho. A pre mňa to bola, pán generálny riaditeľ, symbióza. S vami, s vašou organizáciou, s vašim tímom, a pre mňa je dnes nesmierna čest, že dnes sa môžem zúčastniť inaugurácie známky, ktorá nesie moju podobizeň a ktorá, dúfam, si nájde priaznivcov medzi filatelistami, ale aj medzi bežnými občanmi Slovenskej republiky, ktorí už teraz mnohí ma na ulici zastavili a žiadali o jej podpísanie, a že bude robiť ľuďom radosť. A ešte raz veľmi pekne ďakujem autorovi, ktorý ju takto navrhol a ktorý do nej zakomponoval aj drobné detaily, ktoré si bežným okom nikto nevšimne, ale môžem prezradiť, pán generálny riaditeľ, že pri mojej tvári a pri cene je lipová ratolesť ako symbol Slovenskej republiky, ktorej ale keď ľavú polovicu zakriete, tak v tej druhej polovici uvidíte iniciálky PP, Peter Pellegrini. To veľmi milý detail, ktorý tam vznikol a vôbec nenarúša nejakým spôsobom celý ten nádherný dizajn. Chcem sa úprimne poďakovať a naozaj úprimne zo srdca si nesmierne vážim, že takáto tradícia na Slovensku je a že som sa vôbec dožil niečoho takého, že moja tvár bude zdobiť poštovú známku Slovenskej republiky.